Sledujete prvé povianočné metro. Vítajte. Dnes vám ponúkneme rozhovor so Sarah Královou, ktorá vyhrala medzinárodnú cenu vojvodu z Edinburgu. S rodáčkou z Bratislavy sa rozprávala Simona Halamičková. V reportáži Cyrila Žolníra sa pozrieme do Petržalky, ktorá s príchodom zimy začala bojovať s invazívnymi rastlinami. Viac sa dozviete o chvíľu. Na úvod krátky prehľad správ. Bratislavský samosprávny kraj rozšíril počet očkovacích dní po Vianociach a po Novom roku. Reaguje tak na zvýšený dopyt obyvateľov chrániť sa proti ochoreniu COVID-19. Kraj očkuje len vopred zaregistrovaných ľudí, a to buď cez štátny systém NCZI, alebo cez vlastný rezervačný systém. Termín je možné rezervovať na stránke bratislavskykraj.sk/koronavírus. Pohotovostná služba funguje v Bratislave, Malackách i Pezinku počas sviatkov v štandardnom režime, a to v pracovných dňoch od 16. do 22. hodiny a počas sviatkov a víkendov od 7. do 22. hodiny. Zubnú pohotovosť zabezpečujú 4 ambulancie na Drieňovej, Laurinskej, Krížnej a Bajkalskej ulici. Do Bratislavy zavítala charitatívna jazda Darujme deťom Vespa Vianoce. Vo svete má táto tradícia silné korene. Fanúšikovia motocyklov Vespa vyrážajú na vianočné cesty s cieľom priniesť krajšie sviatky tým, ktorí nemôžu byť v kruhu svojich najbližších. Odovzdané boli financie, materiálne vybavenie, hygienické potreby, hračky, ale aj písacie potreby pre deti. Takmer štvrtina injekčných užívateľov drog v Bratislave je bezdomová a tretina je ohrozená stratou bývania. V prípade ľudí bez strechy nad hlavou ide o 23%, pri ohrození stratou bývania o 42%. Vyplýva to z prieskumu občianskeho združenia Odysseus, ktoré vykonáva terénnu prácu a tiež prevádzkuje kontaktné centrum v Pentagone. Útulok slobody zvierat na Poliankách bude počas vianočných a novoročných sviatkov pre verejnosť zatvorený. Zvieratá musí sloboda zvierat zabezpečiť dennú aj veterinárnu starostlivosť. Po nej bude počas ostatných dní vianočných prázdnin útulok otvorený. Na prechádzky s psom môžu prísť ľudia denne od 12. do 16. hodiny. Útulok funguje v režime OP. V Ružinovskom domove seniorov trávia dôchodcovia sviatky s rodinami. Po dlhšom návrate do zariadenia sú však testovaní a absolvujú karanténu. Domov seniorov sa zároveň zapojil do projektu Vianočný zázrak, kde si mohli seniori želať tajné priania. Darčeky od neznámych darcov dostávali aj v rámci projektu Koľko lásky sa zmestí do krabice otopánok. Odchyt zvierat, ktoré sa zatúlali či zranili, bude zabezpečený non-stop aj počas sviatkov a nahlásiť ho môžete mestskej polícii na čísle 159. Sloboda zvierat ho následne odchytí a umiestní do karantény v útulku na Poliankách. Zatúlané zvieratá v obciach je potrebné nahlásiť vedeniu obce. Invazívne dreviny patria k nepôvodným druhom, ktorým sa v našich podmienkach mimoriadne darí. Odborníci z oddelenia životného prostredia mestskej časti Bratislava Petržalka sa preto rozhodli využiť čas vegetačného pokoja a pristúpili k veľkému výrubu až 267 kusov invazívnych stromov, najmä pajaseňa žliaskatého a javorovca jeseňolistého. Invazívne dreviny patria k nepôvodným druhom, ktorým sa v našich podmienkach mimoriadne darí. Odborníci z oddelenia životného prostredia mestskej časti Bratislava Petržalka sa preto rozhodli využiť čas vegetačného pokoja a pristúpili k veľkému výrubu až 267 kusov invazívnych stromov, najmä pajaseňa žliaskatého a javorovca jeseňolistého. Prečo sa mestská časť Petržalka vôbec zaoberá výrubom stromov? Bo nám to ukladá vyhláška. Je to vyhláška číslo 450 z roku 2019, ktorá nám určuje podmienky a spôsoby odstraňovania nepôvodných invazívnych druhov. Táto vyhláška nehovorí iba o tom, že máme odstraňovať stromy, ale hovorí o tom, že by sme sa mali zbavovať aj nepôvodných druhov, napríklad živočíchov a rastlín. Medzi živočíchy sú to rôzne plazy, mekyše, cicavce, a ku tým rastlinám tam sú vlastne bylinné druhy a dreviny. Čo znamená, že invazívna rastlina? Čo to vlastne je? Viete to približiť našim divákom? Tak jednoducho by som to povedala, že invazívna je to nepôvodná drevina, ktorá vlastne vytláča pôvodné dreviny, ktoré sa u nás nachádzajú. Preto je dôležité, aby sme tieto nepôvodné druhy odstraňovali a dávali sme priestor vlastne týmto pôvodným druhom, napríklad javoru, breze, lipe. A toto sú teda naše pôvodné rastliny. Aké sú tie invazívne, ktoré nemajú pôvod u nás na Slovensku alebo v tejto oblasti? Tak sú to najčastejšie rozšírené, je to pajaseň žliaskatý, Aletus altissima, alebo javorovec jeseniolisty, Negundo aceroides, ale môžeme tam zaradiť aj niektoré, napríklad je to kustovnica cudzia, albínia, vrbovita, alebo bestvarec krovity. Na ktorých miestach sa najviac darí týmto invazívnym rastlinám?
Presne nie je možné povedať, že na ktorých miestach sa im darí, ale keby sme ešte teda pozrieť sa von do terénu, môžeme si všimnúť, že tieto výmladky tohto pajasina žliaskatého naozaj rastú úplne všade. Čiže to semienko, keď príde, alebo teda vletí niekde do nejakej špáry, čiže vlastne ono sa tam uchytí. Ono má takúto veľmi dobrú schopnosť. Tieto invazívne rastliny sa k nám dostali prirodzene, nejak pohybom vetra, alebo ich tu človek priamo sem zasadil za nejakým účelom? Tak nie sú to pôvodné dreviny, čiže občania alebo ľudia si ich väčšinou privážali z rôznych krajín, najčastejšie z Číny. Vedome ich sadili, ale vtedy ešte nebolo také niečo, ako že je to nepôvodná invazívna drevina. Ľudia si ich vysadzali v dobrej viere, že je to drevina, ktorá je vhodná do toho prostredia. Môžeme si všimnúť, že áno, tieto dreviny sa tu veľmi darí, ale nie je vhodná do tohto nášho prostredia. Koľko bude trvať takýto výrub týchto drevín a kde všade, pokiaľ teda máte nejakú predstavu, ste to už robili a kde všade to plánujete urobiť? Tak výruby týchto nepôvodných drevín sa realizujú priebežne počas roka, avšak najväčší masívny taký výrub by sme chceli robiť teraz v období vegetačného pokoja. My sme v tomto roku urobili inventarizáciu týchto drevín v areáloch materských a základných škôl, kde sme zistili, že ten počet invazívnych drevín je naozaj veľmi veľký. Je to až okolo počtu 260 kusov, čiže by sme to chceli realizovať do toho 28. februára. Avšak tieto výruby sa realizujú aj na verejných priestranstvách. Keď dôjde k takémuto výrubu invazívnej rastliny, plánujete ho aj nahradiť nejakou tou našou pôvodnou rastlinou, nejakým pôvodným stromom alebo kríkom? Tak zákon o ochrane prírody a krajiny nám nedáva povinnosť, aby sme nahrádzali tieto dreviny za tieto nepôvodné vyrúbané. Avšak pravda, že Petržalka vysádza dreviny, teraz je vlastne do konca mesiaca alebo do konca novembra naplánovaná výsadba 60 kusov. Keď dôjde k výrubu invazívnej dreviny a zostane len peň alebo časť dreviny, znamená to koniec výrubu a starostlivosti o strom? Práve že pri tomto našom pajaseni žliaskatom nie je to koniec, pretože on má veľmi dobrú schopnosť, ako keby som povedala, regenerácie a začína vytvárať výmladky. A tieto výmladky, pokiaľ sa teda o to nestaráme a nejakým spôsobom to neodstraňujeme, tie výmladky rastú a teda na tom miesto môže vyrastať ďalší strom. Preto sme začali celoslovenský výskum odstraňovania týchto pňov. Jedno je vlastne mechanické odstraňovanie, čiže frézovanie a následné vytrhávanie týchto výmladkov. A druhé je vlastne aplikácia kyseliny pelargónovej inektážou, čiže vlastne zatiaľ to sledujeme a uvidíme, aký budeme mať výsledok. Myslím si, že tieto výsledky by mohli potom použiť aj iné obce a teda my ich určite tiež budeme využívať v budúcom roku. Takže takýto výskum bude mať vlastne význam nielen pre Bratislavu, ale vlastne možno pre celé Slovensko. Áno, presne tak. Pre televíziu Bratislava Cyril Žolnír. Zlomok z vyše 1300 mladých ľudí si za svoju vytrvalosť a cieľavedomosť prebrali významné ocenenie medzinárodnej ceny vojvodu z Edinburgu. Pogratulovala im samotná prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová či mnohé iné osobnosti. Jeden inšpiratívny príbeh sme si pre vás hlavnou hrdinkou pripravili aj my. V štúdiu nám o ňom porozpráva Sarah Králová, študentka, ktorá sa nielen zúčastnila, ale si aj prebrala medzinárodnú cenu. Tak ahoj. Dobrý deň. Tak čo to študuješ a vlastne aký predmet ťa k tomuto premostil? Tak ja študujem na bilingválnom gymnáziu C.S. Lewisa, kde je to vlastne anglický program, ale mám tam aj nemčinu. No a nebolo to jednoducho iba že predmet, ale skôr, že na mojej škole to ponúkali ako celkovo program otvorený pre všetkých. A nejak to prezentovali a potom som sa teda išla tam pozrieť a prihlásiť. A čím ťa to oslovilo, lebo ono to bolo dosť zložité, nielen že si prišla, zvíťazila, možno to nám povedz a potom ako to prebiehalo? Akože vôbec nebolo také jednoduché, ako som si myslela na začiatku, ale ono to celé začalo tým, že môj spolužiak mi povedal o tomto programe a znelo to veľmi lákavo v zmysle toho, že vlastne ja budem ocenená za všetko to, čo doteraz robím a môže mi to potenciálne potom pomôcť aj pri vysokých a aj dať mi nejaké tie zručnosti do života. Takže som, akže nebolo to nejaké veľa presvedčenia, nebolo potrebné a išli sme sa teda tam pozrieť, najprv bolo nejaké úvodné stretnutie a potom to začalo tým, že musel som si vybrať ciele a musel som začať na nich pracovať. No, lenže tie ciele neboli teda len jeden, dva, ale ono sa tam delia vlastne na úrovne. Bronzová, strieborná, zlata, ktorú ty musíš prejsť ku tej samotnej cene, takže by si na to bližšie nejako priblížila. Tak ja som začala bronzovou, to sa väčšinou tak začína bronzovou a ide sa postupne. Na každej potom tej úrovni je tá cena. Ja som teraz spravila už aj zlatú, takže už mám aj zlatú cenu. Ale tak dá sa spraviť iba, že bronzová. No
A to, akože keď som začínala bronzovú, tak to išlo na nejakého pol roka. Ja som to robila rok, lebo mi to dlhšie trvalo. A musela som si vybrať niečo v talente, športe, dobrovoľníctve a potom zároveň ísť na expedíciu. Mm-hmm. Čo je akože trochu iné pri zlate, je aj to, že to dlhšie trvá. Takže keď som si robila nejaký cieľ, že na 3 čtvrte roka, pol roka pri bronze, tak potom to bude rok a rok a pol pri zlate. Ale pri zlate je aj rezidenčný projekt potom ešte. Tak nám približ každú túto kategóriu, čo si si tam vybrala. Mm-hmm. Asi, že v kontexte je zlata, alebo tak? Ktoré bolo ťažšie povedať, lebo vlastne tam sú akoby narovnaké tie úrovne, si povedala, len dlhšie trvajú. No, dlhšie trvajú, ale celkovo aj to zlato už je taký, mm-hmm. že tam mám aj čiastkové cieľe. Tak sa pozrieme na ne. Mm-hmm. Dobre. Tak v športe som napríklad mala, že prejsť 120 km za 10 hodín na bicykli. A tiež, že trasa musela ísť cez tri krajiny, aby som si nejak vyskúšala to plánovanie trasy a aby to nebolo len také jednoduché si tu nejaké kolečka spraviť. Takže to som mala na rok. Ktoré tri krajiny to boli? Išla som Slovensko, Rakúsko, Maďarsko, uh-huh. čo tiež bolo trochu náročné teraz opatreniami. Ja som to akurát tak vychytala, že boli otvorené hranice. Výborne. Ale sa dostala tam aj naspäť. Hej, som sa fakt bála, že ako to bude s opatreniami. Kto ti ten čas vytýčil a tú dĺžku trasy? Sama si povedala, že takúto trasu za takýto čas? A to začalo akože tiež dosť vtipne, že ja som chcela niečo s bicyklom, lebo som mala kolískové korčule na bronze a chcela som teraz, že bicykel si dať na zlato. No a môj kamarát, tak on sa pripravoval na triatlon. A sme si povedali, že sa budeme spolu ako keby pripravať. Každý niečo iné, ale že budeme sa chodiť a spolu bicyklovať. No a on sa viac tak vyznal v tom. Takže som najprv to nechala na neho. A on mi povedal, že no takých 100 km za 12 hodín znie ako keby celkom rozumne. A potom my tam musíme mať mentora pri tých zlatých, teda nejakého učiteľa alebo nejakého aj z krúžku proste. Kauča, čo ťa kauča, áno, nejakoby. Presne tak. No a ja som mala moju učiteľku telesnej a išla som za ňou, teda povedala jej, čo chcem. A ona taká, že no mohla by si sa väčšiu výjsť o 120 km za 10 hodín. A ja som nemala tušenie, čo je 120 km, že reálne som nevedela. Tak som iba súhlasila a potom, až keď som začala sa pripravať, tak som zistila, že tých 120 km nie je tak málo. Mm-hmm. Čo bola ďalšia výzva? Bol tam talent? Mm-hmm. A to bola moja hlavná kategória v zlate, aj vlastne v bronze. Preto, lebo keďže ja som preskočila striebro, tak musela som jednu kategóriu robiť dlhšie, rok a pol. A to bolo práve pri zlate môj talent. A mala som za úlohu zložiť skladbu pre minimálne dva nástroje a následne ju zahrať na koncerte. Uh-huh. Aká to bola skladba? A na akom nástroji? No, ja som to zložila pre klavír a sopranový saxofón a ja som hrala na saxofóne potom. No a skladba, akože neviem úplne popísať ten žáner, bolo to niečo také, že inšpirovala som sa rôznymi skladbami aj modernými, aj nejakými klasickými. Viem, že tam mám aj niečo z francúzskeho baroku. A je to hrozne taká kombinácia toho, čo ma inšpirovalo, mm-hmm. a tak som to dala dokopy. A dovtedy si hrala na nejaký nástroj? Či to bola premiéra, kedy si sa musela učiť a vžiť s nejakým nástrojom? Ja akože hrám od mala. Mm-hmm. Hrám na 5 nástrojov. No, takže si nemala problém. Preto bola tvoja hlavná kategória, no talent. Hej. Ale nemala som skúsenosti až také s komponovaním samotným, takže to bolo niečo, že úplne nové pre mňa. Preto som si aj na začiatku dala asi nejaké pre mesiace iba sa naučiť, ako sa komponuje, ako to funguje, nejaká harmónia, melódia, že ako to celé ide, až potom som začala reálne niečo tvoriť. Tak sa pozrime aj na ďalšie. To bolo dobrodružstvo a taktiež nejaká expedícia. Áno, a ešte mám, že dobrovoľníctvo z takých tých, lebo sú tri, ktoré robím, že dlhodobo, a potom sú dve, čo musím spraviť za nejaký týždeň alebo tak. No a dobrovoľníctvo je ešte jedna z tých vecí, čo som musela, že dlhodobo na tom pracovať. A ja som mala, ja som chodila do projektu EduBox v Lozorne a tam som doučovala rómske deti. A začala som to tiež od prvej triedy, takže som tam chodila už nejaké 3 roky, keď som si začínala dávať tieto cieľe na zlato. Čiže to si ešte predtým robila, ako bola nejaká samotná súťaž, že tebe to dobrovoľníctvo bolo blízke. Hej, aj na škole máme, že povinných 10 hodín dobročinnosti, takže ja som ako, chodila som tam pravidelne. Uh-huh. No a tak to som si tam dala, lebo mi to bolo blízke a aj som poznala už tie decka. No lenže kvôli lockdownu a opatreniam, tak asi po 3 mesiacoch, čo som tam chodila, sme sa presunuli online. A to bolo hrozne náročné, preto lebo oni nemali nejaké tie technické nemali to technické vybavenie na toto. Mhm. A bolo ťažké sa s nimi spojiť. Takže to som robila asi, že nejaké ďalšie 3 mesiace som sa snažila takto online s nimi. Aj som doučovala jedno dievča konkrétne.
ale potom sa to nedalo a bolo to také, že nemal to... Že toto bolo hrozne náročné pre mňa si priznať, že asi to nemá zmysel. Nemá zmysel, hej. Takže ja som si potom zobrala každého, kto sa dalo, že som doučovala proste nejaké detská klavír iného, nejakú matematiku a všetko proste, čo sa nazbieralo. Až potom prišla na mojej škole ponuka, že by, či by niekto mohol koordinovať doučovanie. Lebo práve takto, keď sme boli online, tak hrozne veľa detí vzýšlo, že má problémy s tou školou a že potrebujú proste doučovanie a obracali sa na moju školu, že či niekto tam nie môže doučovať. Či ti dopadlo vhod? No tak mi to úplne že sadlo a som aj napísala tomu zástupcovi riaditeľa, že či by som sa nemohla teda akože prihlásiť a vyskúšať to. Hneď ma zobrali a tak teraz už druhý rok takto koordinujem doučovanie a prepájam vlastne študentov z mojej školy s nejakými záujemcami o doučovanie. Ja by som sa ešte vypytovala, musíme stihnúť aspoň teda kúsok z každej tej kategórie, čo tá dobrodružná expedícia, to je zaujímavé, čo by teda možno lákalo všelijakých dobrodruhov, čo si si tam vybrala? Tak to som už nerobila sama, to už som si tam musela zohnať tým a pre mňa dobrodružstvo už len bolo to, že čo sa týka zlata, tak to je hrozne málo dofakov, čo to robí až po zlato. A na mojej škole sme... Dofáci, aby sme len vysvetliť, to je skrátka tejto vlastne súťaže, aby vedeli ľudia, čiže ľudia, ktorí sa tam zúčastňujú, tak. Áno. A tak už na mojej škole sme boli dvaja, s tým, že ja som to ako prvá dokončila ešte aj, tak som musela ísť na zbernú expedíciu. V zmysle, že som napísala do DOFE, že chcela by som ísť robiť zlato a či nie sú nejakí iní ľudia. Tak ja som tam išla s ľuďmi, ktorí som v živote predtým nestretla, po celom Slovensku sa tam zišli. No a išli sme do... na Kremnické vrchy a Veľká Fatra. A našim cieľom bolo napísať nejaký článok potom o tejto našej expedícii a publikovať to v nejakom časopise alebo v novinách. A tiež tam boli ako keby nejaké tie výzvy menšie, že nemohli sme použiť mobily, nemohli sme si kúpovať nič, akože míňať peniaze, museli sme všetko dopredu nakúpiť. Všetko ste mali so sebou všetko a ste museli aj niesť, áno, celý čas. Wow. To boli trvali 4 dní a museli sme proste vo veľkých ruksákoch všetko nosiť. Čo už jedlo, oblečenie, úplne aj pitie. To už len s vodou by som mala problém. No. Tak to bolo taká celkom výzva. Aj to, že my sme mali, tuším, že nejakých 8 hodín aktívnej práce za deň spraviť, takže v praxi, že 8 hodín kráčať, alebo no, že väčšina bože kráčať, mohli sme trochu času vyhradiť na to písanie samotné, ale že väčšinu sme museli, že aspoň 8 hodín. A pri tomto všetkom si aj stíhala normálne študovať školu ako normálni bežní študenti? Áno. Lebo vyzerá, že to vy ste sa venovali len takýmto expedíciám všelijakým. Tak proste, ktorá ťa ešte na záver nám povedz, možno ktorá bola pre teba najťažšia, taká najväčšia výzva a možno ktorá ťa najviac bavila? Mm-hmm. Akože to sa dosť ťažko hovorí, lebo každá bola náročná niekedy inokedy. Ale myslím si, že asi ten šport mi robil najviac trápení, lebo keď nás zatvorili a bola som teraz doma a nedalo som im moc akože jazdiť, lebo som nemohla proste výjsť z okresu a podobne, tak to som sa hrozne bala, že ako to zvládnem. A tam mi aj dosť pomohlo to, že nakoniec som nejak nalakala kamarátov a dali sme to dokopy a bola som vlastne, potom to leto, keď som najviac chodievala, tak normálne to boli, že cyklovýlety, že sme s kamarátmi išli, že sme si pozerali nejaké nové miesta a celkovo sa z toho potom stala aj nejaká zábava, že už to nebolo len to, že musím si to splniť. Uh-huh. A teda tak všeobecne, áno, toto bolo, že aj ťa najviac bavilo a aj také, že teda najťažšie, že teda nevieš čo tak. Áno, že asi, aj to, aj asi to. Áno. Akože ešte ma tiež dosť bavilo to celé komponovanie, ale to bolo také niečo, že skôr ma to bavilo také, že som sa niečom vzdelávala, že som sa mohla posúvať a že som sa mohla naučiť a teraz keď mi niečo, to viem, že mne hrozne dlho niečo začať. A keď som ako náhle niečo spravil, že už som má prvú stranu. Už sa to motivovalo ďalej. Ďalej. Takže to tiež bolo také čarovné vo svojom slova zmysle. Tak ja ti ďakujem za tieto informácie a zážitky. Ja som o takejto súťaži ešte ani nepočula, tak dúfam, že aj divákom sme niečo nové priniesli a prajem teda veľa šťastia. Ak budeš maturovať teraz alebo končiť vlastne školu, áno, tak teda veľa šťastia a pekné Vianoce. Ďakujem. Vytrvalosť je tá vlastnosť, ktorá môjmu dnešnému hosťovi nechýbala. Vďaka nej získala Sarah Kráľová ocenenie medzinárodnej ceny Vojvodu z Edinburgu. Z dnešnej relácie Metro dnes je to všetko. Sme tu pre vás aj na webe tvba.sk, kde nájdete archív všetkých relácií a rozhovorov. Vaše tipy na reportáže alebo zaujímavých hostí nám môžete posielať na adresu redakcia@tvba.sk. Majte sa krásne a dovidenia na budúce.